Dúfam, že vysvedčenie rodičov potešilo. Teda, zvedavý hlavne na Jožka. Jožko, povedz mi úprimne, čo? Otec sa moc hneval na vysvedčenie? No, otec sa hneval, ale ten zub sa mi už kýval. Psst, Ani, nevieš, čo ti papa mówił? To je také akvárium, kde vystavujú pápeža. Aha, tak ďakujem. Milé deti, napíšeme si teraz tú písomku, čo som spomínal, tak poprosím vás, tuto rozdajte papiere na písomku, dobre? Ďakujem pekne. Ach, my sme tak boli na mesiaci. A prečo? Lebo tam je všetko 6-krát ľahšie. Teraz máme hodinu geografie. Otvorte si pracovné zošity na strane 6. Hej ty, Šavo, nevieš, kde mám hľadať rimavskú sobotu? No asi v kalendári, nie? Zmeškal som niečo? Nie, vôbec nič. Deti, úprimne, povedzte mi, ktorý z rodičov sa hneval na vysvedčenie? Tak napríklad Miška, povedz mi, ako reagoval otec na tvoje vysvedčenie? No hrozne. Radšej byť vami by som sa mu vyhýbala. Milé deti, dneska na matematike si precvičíme odčítavanie, ščítavanie. Dám príklad. Mám dve jablčka. Keď jedno z nich zjem, čo mi zostane? No, to mi povie. No, ty napríklad. Ohryzok vám ustane, prosím, pekný pán učiteľ. Ohryzok mi zostane... Nie, zostane mi jedno jablko. To je toto trieda. Mal som byť radšej horárov. Ideme domov. No čo? Ako bolo dneska v škole? Čo si dostal za známky, čo? Priznaj sa. No super bolo v škole, dostal som 2 jednotky a 1 poznámku. 2 jednotky a 1 poznámku? Počkaj, tomu nerozumiem, za čo si dostal poznámku? Lebo som si 2 peťky prepísal na 2 jednotky. 2 peťky si prepísal na 2 jednotky? Predstav si, čo sa mi včera večer udialo. Pes mi zožeral vysvedčenie. Ty kokso, čo si mu urobil? Premýšľal som, že mu za odmenu urobím rezervu.